Hugo, poťahni! Adam, choď ho. Marko, ty tam ideš! Za tebou. Adam, naspäť! Nehraj s ním. Dobre, Zdeťo. Pekne. Adam, raj! Dobre, Adam, výborne! Neprejde ten túr! Pekne, ešte raz! Podruž to! Jaro, odtedy, Jaro, už teraz si odbíjete. Ticho, kot. Náš, ale tam, to si bojíte. Aha, to si bojíte. Lebo majú tam chodí na stále, no ja nemám kedy, lebo musím aj... No, zápojde! Je Ricky. Strieľaj! Dobre vypálil, Kuďo. Ešte rajte! Adam, nehaj ho do piče. Volá, ale to je už správne. To je už, no, to je za... Inak u nás je ťažko, to máš taký terén. No. Prehrali. Nie, to je aj jasné, tvrdené. Chlapci podkázali asi všetko. Naspäť! Vyššie! Dobre, kľud! Nechajte si dať! Aj Peťo bol raz za... Pomaly! Tam pôjde! Hej. Dobre, ale to sa nerobí, Adam. No. Áno, ale zranenie. Starosta sa musí otočiť. Preč! Ešte máme to! Daj! Kurva, tam vybiehať tam okúšne. Pískaj! Dívaj! Nenechávaj si dopadať. Ďaleko. Poďme von! Marko, nehraj. Igor. Ruky hraj. Ďakujem. Najviac. Čo, kľud. Dajte. No, to nebola lopta do piče, kdeže to lopta. Pokaží to. Ruky dáte, Lukáš. Jeden.
Hrajte chlapci, lebo Pekne, Marek. Teraz chodí, Jaro! Á, to nie. Kuď! Uha, to keby išiel... Ej, to bol nemyslel. Poď. Tak, no choď. Pekne! To je ďaleko. Aha, ďaleko. Dobre, vieš ho. Ale to bolo zlá. Luky, do 16-ky choď. Teraz nie. Daši! To je ono. Pekne. To je ono. Nevadí. Arko, ide, pomôžte mu teraz! Arko je pomalý, vieš? No. Máme. Ale. Piči. No, pekne kopnúte. Preč. Pozor! Piči, to mi nezakričia. Ty nevidel to! Vieš, koľko šancí máme, potom to prijebeme. Jeden gól! Poďte zároveň, poďte všetci! Pozri. To piče, Dušan. Kajo! To je ono. Dobre si to hodil, Boho. Dobre si to hodil. Čo to neprešlo? Poď tam do tej 16. Luky, choď! Luky! Boha! Boha, jeho. To sú ale dobré odkrytie to. Offside! Kľudiari! Pekná, ešte dovnútra! Dobre, výborne, Guňo! Teraz Pálko skopni to dobre a je tam. Výborne, no! Je na jeden gól. Výborne. Poďo! Dole! Nech aspoň jeden spadne. Pekne, no nevadí, dobre aj Matko. Je tam! A je tam má. Výborný rok. Uj, ty koňo! Jako priprav si, ale strel to tam! Výbor! Boha! Ešte, hraj tam! Kľud! No, 88, 9. No. Ja ti zavolám. Výborne, Janko, výborne! No, náka. Výborne, Munďo. Málo je! Výborne. No, poďahni to, choď. Choďte mi tam niekto, chlapci. Poďte naspäť! Poďte! Marek, za tebou! Výborne, Munďo! Piče, zase zlá prihrávka. To sú také nebezpečné, one, kurva. Pomoc! Na druhá strana! Vynikajúco! Choď, Munďo! Sám! Boha, škoda. Naspäť! Koniec!
Michal, potúrne pri ňom. Koľko som tam mohol dať gól do piči, radšej na úrovni. Pekne. Poďme!